Slúbil si mi, že vymaluješ náš byt. Už ho maluješ týždeň, ale jediné, čo si doteraz maľoval, si bol ty sám. Keď som včera prišla, tak si si ma ani nevšimol. Len som na nejaké časti opuštená. Ja to už nedokážem ďalej vydržať. Ty si neuvedomuješ, ako ma veľmi neustále zraňuješ. Každý týždeň si ma surovo zbil, keď si sa vrátil v noci opitý. Krem toho si narobil dlhy, ktoré som musela splácať. Vypočula som si tie najpotupnejšie nadávky. Vieš, ja sa nechcem s tebou rozviesť, ale prosím ťa, pochop ma. Ja potrebujem byť nejaký čas sama. Ransom, modlím sa, aby sa ti otvorili oči. Aby si konečne prestal s tým alkoholovým šialenstvom. Viem, že to pre teba nebude ľahké. Ransom, ale Boh ti môže pomôcť. Jeho láska je bezhraničná. Boh musel poslať svojho syna na svet, aby zomrel na miesto nás. Aby sme sa my mohli znovu dostať do raja. Ransom, do raja, ktorý sme stratili. Čakám na teba. Tvoja Sofia. Náboženské táraniny! Ona je samozrejme baránok, alebo čo? Stále ma len sekírovala! No kto to mal s ňou vydržať? V jej podaní prichádza hriech od severu, juhu, východu i západu. Ona je asi severka, alebo čo? Pozor na kamarátov, pozor na oči, pozor na reči, pozor na všetko, pozor! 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 Prichádza do prístavu, pozor! Pozor! Thank you.
Moja duša sa spojila s tvojou, môj duch sa spojil s tvojím. Moje telo je chrámom tvojho ducha, som svätá. Ja chcem bývať v dome svojho Otca, kde smiem hľadieť na jeho tvár. Ja chcem bývať v dome svojho Otca, kde smiem hľadieť na jeho tvár. Sofia, kto ste? Ja? Prečo si vyšiel na mi? Nič vám neurobím! Prečo si vyšiel na mi? Mier! Mier? Čo je to mier? Vy neviete, čo to je mier? Koľko máte rokov? No to neviem, ale včera som bola ešte mladá. Aha, a dnes už nie ste mladá? Máte pravdu. Asi by som tak nemala rozprávať, však zajtra budem zase staršia a budem hovoriť, že dnes som bola mladá. Prinášate veľkú múdrosť. Áno, no tak to mi ešte nikto nepovedal. No áno, lebo vy sa pozeráte dopredu a potom zase dozadu a vidíte, že deň má určitú tvár, keď vám prichádza, inú, keď ho prežívate, a zase inú, keď je minulosťou. Presne tak, ako vlny. Tie mi nespomínajte. Som rád, že som sa v tomto sne neutopil. Ozaja, kde ste sa tu vlastne vzali? Kde bývate? No, ako by som vám to vysvetlil? Môj domov by som nazval odlahlou časťou raja. Odlahlou časťou raja? Tam som ešte nikdy nebola. Povedzte mi, ako to tam vyzerá. Raz sú tam tiež také krásne stromy ako tuna a rozvoniavajú tam tie krásne hyacintové a purpurové kvety. Stromy nám nedávno pred panelákom vypílili a o kvety sa ja nezaujímam. No teda, používate veľmi veľa cudzích slov. Rada sa od vás naučím niečo nové. Povedzte mi, čo je to domov. Čo je to za hlúpa otázka? No dobre. Tak domov je miesto, kde žijú ľudia spolu. Domov je miesto, kde vychovávajú svoje deti, kde majú svoj majetok. Domov je miesto, kde je pohoda. No, pohoda. A vy? Vy máte kde svoj domov? Ja? No ja bývam tu. Tu? Džungla? Žijete tu v džungli sama, alebo s Tarzanom? Čo je to sama? Ja, no tak bude to ťažšie, než som si myslel. Dobre, skúsme to inak. Dovedte ma tam, kde sa môžem zoznámiť s ostatnými ľuďmi. S ostatnými ľuďmi? Myslíte s kráľom? To žiaľ nepôjde. Môj muž je momentálne veľmi zaneprázdnený. Takže vy ste kráľovná? No a vy ste to nevedeli? A tak vlastne hneď som si to myslel, ale tak hneď nebol som si celkom istý, nikto nás nepredstavil. Ale keď je pán kráľ taký zaneprázdnený, tak ma dovedte k ostatným. K ostatným? Ako to myslíte k ostatným? Veď on? Pre pána Jana, čo je toto za cvokáreň? Ja nepoznám pána Jana a neviem, čo je to cvokáreň. Prosím vás, a veď musíte mať nejakú aspoň matku, čo už nie je nažive? Matku? Veď ja som matka.
No a kde máte deti? Deti? No... Môžete mňa na chvíľočku podržať? To. No deti, deti zatiaľ nemáme. Takže vy mi chcete povedať, že ste jediné ľudské bytosti na tomto svete? No. Tak 2 roky už pijem a mal som rôzne stavy, ale toto, toto je na Pezinok. Alebo na Lefantovce. Alebo keď som bol na mol, že by ma sem žena už previezla, to by vysvetľovalo celú túto situáciu. Jaj, strašne ma bolí hlava. Skúste toto, ja to mám veľmi rada. Jaj, to je úžasné. Tá bolesť úplne ustupuje. Škoda, že sa nemôžete stretnúť teraz s mojim manželom. Viete, on je úplne super, ale on je teraz veľmi zaneprázdnený. On musí pomenovať milióny druhov stromov a potom ešte aj milióny druhov zvierat. Viete, ja ho veľmi obdivujem. Je taký úžasný. Takže vy ste Eva? No áno. A vy? No nazdar. Ale nie, volám sa Ransom. Ransom. Ransom akože rán a som? Že rán a som? Ransom. A povedzte mi, vy máte matku? Nie, moja matka je už mŕtva. Neviem, čo je to byť mŕtva, ale Boh mi raz vravel, že je to čosi strašné. No ale neviem ani, čo je to byť čosi strašné. Čo? Počúvajte, nemáte tu ešte niečo na zjedenie, nejakú takú dobrotku? No, koľko len chcete. Vyberte si, nech sa páči. A čo treba z tamto, ak je to jedlé? Vy máte ale vynikajúci vkus. Mňam! A ja mám rada bobulo slad. Nech sa páči, ochutnajte. No a ak sa zdržíte dlhšie, tak ja vám potom namiešam edenský džús. To zmiešam asi tak 300 druhov ovocia a v ústach. V ústach budete mať potom chuť neba. Mňam, mňam, mňam. No, ak do toho drinku pridám ešte tak pár kvapiek slivovice, aby to malo takú ozajstnú príchuť nebička, tak to potom mám. Ale slivovica rastie asi iba vo vašej krajine, u nás také nepoznáme. Ale slivky tam môžeme dať. Opička! Opička! Opička, to je Ransom. Opička, chod na trá časté ovocie. No, prídeš. Odpadkový kôš. Odpadkový kôš? Čo je to ten odpadkový kôš? Tak odpadkový kôš je obyčajne nejaké miesto v rohu miestnosti, kde sa hádžu odpadky. V rohu miestnosti? V miestnosti? Jej! Jej! Tak? Počúvajte,
Matka Eva, či živena, či čo ste? Áno. Nenudíte sa tu niekedy? Všetko je tu také, také dokonalé, také, také bezchybné. Nemyslíte, že by to tu chcelo niečím okoreniť? Viete, čo ty myslí, nie? V toľkých veciach? Vy sa od seba lišíte asi dokonca viac ako dva druhy ovocia. Dva druhy ovocia kyslomatú uhorienka. Nech sa páči, pozrite sa, kyslomatú uhorienka. Však tu nemáte ani auto, ani televízor. Moment. No, signál tu nefunguje. Pripojenie na internet, to vám asi nič nehovorí. Však Wi-Fi. Jaj, však máte povedať rovno, že vy chcete určite Filip. Nech sa páči. No povedzte mi, Hansoma, a vás tie veci robia šťastným? No, tak ako sa to vezme, no? No, to teda nehovoríte príliš nadšene. Ja som šťastná neustále. Som pripojená na Boha a onedlho sa pripojíme k Adamovi a budeme jedno telo. Jaj, no tak, toto sa máte na čo tešiť. No, toto ja sa teším neustále. Viete, unáša ma vôľa toho, ktorého milujem nadovšetko. Moje ja prechádza od jedného dobra k druhému. Vy ste teda idealistka. Ja neviem, na čom pičíte, ale prial by som vám zažiť aspoň jeden deň v tom našom reálnom svete. Byť neustále v módnom outfite, by vás kolegovia neroznosili na kopytách. Tváriť sa, že ste workaholikom, lebo kto je momentálne in. Popri tom predstierať, že to máte na aku a že ste vlastne v úplnej pohode! Ale čo by neexistovalo? Jasné, že existuje. A chutnali ste už lololajkovú striepalonku? Omočenú vo fernete? Fernetovú šťavu nás nemáme. No, jasné, myslel som si. Tvrdé pristátie. No, od nebeskej slávy to tu má ďaleko. Ale predstavoval som si to aj horšie. Takto ma zraziť na zem. A pritom som si chcel s ním byť len rovný. Všetci vedia, že na to mám. Že som dobrý. Aj tí hlupí anjeli, len sa mu to boja povedať! Ale my dvaja kamaráde sme spolu ešte neskončili. Ja ti ešte ukážem, kto som! To ešte budeš pozerať.
nie je zlý nápad. Vlastne to je zlý nápad. Táto myšlienka veru z neba nespadla. A teraz to len začne. Jej, teda... Máte to tu veľmi pestré, však to je úplne úžasné. Na môj dušu však som v ráji. No a chutila vám lolajková striepalonka? Bola báječná, dokonca aj keď nebola umočená vo fernete. Ja som vám hovorila. No a teraz keď prejdeme cez tamte kríky. Áno. A potom cez úžinu krivých zubov, tie sú tam. Aha. Tak sa dostaneme na miesto, kde rastú vynikajúce, ale naozaj vynikajúce fila parmenátky. Beriem. Moje ja sa prechádza od jedného dobra k druhému. Tak nejako ste to vraveli však. Presne tak. Čo ste zase našli? Kvetinku? Obudajte. Jaj, tak toto je priam neuveriteľná slasť. No, ja sa sem asi presťahujem. Je to... vidíte tam ten ružový bod v diaľke? Zdá sa mi, že nás tam čaká niečo nevydane dobré. Nie, nepozerajte sa tým smerom. Ale prečo? Je na tom niečo zlé? Eva. Adam, ahoj. Hľadal som ťa po celom ráji. A kde si bol tak dlho? Veď vieš, a dvoj v tej posadil nášho otca. Ale o chvíľku... budem hotový! A čo sa tam na večeru? Edenský džús? No, ak máš na ňu chuť, tak môže byť. Eva, pamätáš sa, ako sme sa rozprávali o tom strome? Ja viem, ja som sa len chvíľočku zrela. Eva, prosím ťa, Eva, čo to má znamenať? Ty nevieš, čo nám Boh povedal? Viem, ale ja naozaj iba chvíľočku a hneď pôjdem naspäť, dobre? Tak dobre. Vráť sa do bezpečia. Ja ešte pomínam zo pár zvierat a potom sa stretneme. Eva! Adam vravel, aby sme sa k tomu stromu ani nepriblížili. Je to strom poznania dobrého a zlého. No a? No Boh to zakázal. Je to vraj veľmi nebezpečné. Typická žena, hneď panikári. Ale veď som nechcel, aby sme tam išli hneď. Chcel som len, aby ste sa pozreli tým smerom. Za to predsa nič nedáme. Aká krásna farba. Vidíte tú farbu? Ja som takú farbu ešte nikdy v živote nevidela. A tá vôňa. Cítite tú vôňu? Ja necítim vôbec nič. A to preto, že nie ste tu najší. Ja ju cítim. Aké ovocie tam asi rastie. Poďme sa pozrieť trošku bližšie. Poďme ho ochutnať. Ale veď to je ten strom. Čo som to urobil? Eva, moment. Toto by som vôbec neodporúčal. Tak dosť, to stačí. Poďte sem. Eva, tuto si sadíte. Upokojte sa, Eva. Moment, donesiem vám z tých, ferné parmenátok. Boli úžasné. Možno ich predsa mám. Jaj, dobre, a čo takto tá kofolajková striepálenka? Jaj, moment, hneď som späť. Teba už pomenovali? No teda, ešte ty si tu chýbal. Evička, kde si? Boh, to som otecka. Ale nie Boh, to som len ja, kaderník. Kaderník? Čo je to kaderník? Kaderník sa stará o krásu žien. Ty si veľmi krásna. Boh to nádherne svoje. A posielam ma k tebe, aby som ťa ešte trošku viacej skrášil. Si predsa slávou svojho muža a preto musíš pôsobiť očarujúco. No ja síce neviem, čo je to byť skrášla na kaderníkom, ale viem, že Boh nám dá
dáva len tie najlepšie dary. Máš pravdu. Boh dáva človeku naozaj len tie najlepšie dary. Všimol som si, keď som ťa pozdravil, že máš trošku suché ruky. Celý deň si zbierala ovocie, čo? Počkaj, trošku ti nakrémujem. To je čo? To je pocit však. To je úžasné, že? Ukáž daj aj druhu. Tak, toto ty takto, že? To je super. Tak, a oboňaj. Oh, to je krásne. To je aloe vera. A keď chceš, spravím ti nový účes. Adamovi sa budeš viac páčiť, bude ťa ešte viac milovať. Ako by ma mohol milovať viac? Som jeho žena, milujeme takú, aká som. Samozrejme, že ťa miluje takú, aká si. Ale po tomto účese ťa bude milovať viac. A aj Bohu sa budeš viac páčiť, uvidíš. Tak teda urob, ako myslíš. A čo si dnes robila? Nie. Nič mi nehovor, budem hádať, dobre? Celý deň si zbierala ovocie a pripravovala si Adamovi tie vynikajúce ovocné džúsy, že? Ja to viem. Musíš byť veľmi unavená, že? Ale ja som to robila z lásky k môjmu mužovi a preto nie som unavená. Chápem. A bola si sa už pozrieť tam v strede raja? Vidíš, že to je odtiaľ to vidieť. Nie, ešte som tam nebola. Ale prečo? Nemusí sa toho báť. Ja som tam už bol. Ty si tam už bol. A videl si to ovocie, ktoré tam rastie. Pokoj, kľud. Jasné, že som ho videl. A nielen, že som ho videl, ale ja som ho aj ochutnal. Je to niečo úžasné, neskutočné, báječné. Nedá sa to s iným ovocím ani len porovnať. Mala by si ho aspoň raz ochutnať. Nie. Z ovocia rajských stromov smiem jesť, ale ovoci, ktoré je v strede raja, Boh riekol. Nie jedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Pekne si sa to naučil. Ale vôbec nezomriete. Boh vie, že v ten deň, keď z neho budete jesť, sa vám otvoria oči a budete ako Boh. Budete vidieť, čo je dobro a čo zlo. Ale Boh nám dáva zakúšať, čo je to dobro každý deň. A o tom, čo je zlo, nám nikdy nedal zakúsiť. Moja milá Evička. A predsa len pred vašimi očami, čo si skrýl? Čo ak pred vami ukryl to najlepšie ovocie? Prečo by to robil? Veď práve, mne to prípada také čudné, také zvláštne, však poďme sa nad tým trošku zamyslieť, no. Že by nechcel, aby ste z neho jedli? Ale nie, to nemôže byť pravda. Eva, ja som z neho ochutnal, je to úžasné ovocie a nič sa mi nestalo. Ja si myslím, že to nie. Mala by si vás poraz ochutnať. Ale ja nemôžem. Ale môžeš. Ale nemôžem. Ale môžeš, lebo účes... Počkaj. Účes... Tak... No. Účes... Účes máš už hotový. A možno, že teraz... Ty si krásna. Možno, že teraz, keď pôjdeme smerom k tomu stromu do stredu raja, tak stretneme aj Adama a ukáže sa mu so svojím novým, moderným účesom a bude z teba úplne hotový. Muži sú z krásy úplne hotoví, ver mi, ja to poznám. Myslíš? Som predsa kaderník. Tak dobre, ale len ten tak trošičku nakúknem. Však samozrejme, len tak trošičku, však povod. Nemusí sa. A trošilinku. No tak len štika. Len štika. Tak. Eva! Ransom! My sa poznáme. Kto by teba nepoznal? Ransom, toto je kaderník. A ako vyzeral? No, vynikajúco. Vidíš, hovoril som. Doniesol som vám tú najlepšiu, najchutnejšiu, najsladšiu kofolajkovú striepálenku. Lololajkovú striepálenku. Áno, tu. Mňam, ja už mám na takú chuť. Tak to sa mi uľavilo. Eva, spamätajte sa. Ste predsa kráľovná. A čo na to povie Adam? A čo na to povie Boh?
Ja, toto nedopadne dobre. Haló, opička vás hľadá! Poď, môj, poď. Tak, poď sa trošku prevetrať. Ickaj, ickaj. Evi, poď, ideme bližšie trošku, poď. Poď ešte ideme. Nie. Nemala by som premýšľať nad tým, čo nám Boh vyslovene zakázal. No ale prečo? Si predsa slobodná bytosť. Si jeho dcéra. On má rád, keď ty premýšľaš o slobode. Svet nie je len to, čo vnímame, ale je tiež tým, pozeraj, čím by mohol byť. Takto som to nikdy nevidela. To je naozaj zaujímavý pohľad. Výjsť z toho, čo je, a vstúpiť do toho, čo by mohlo byť. Opýtam sa na to Adama. Ale prečo? Si predsa samostatná. Vie sa rozhodovať aj bez neho. A okrem toho má za sebou ťažký deň. Myslím si, že by sa nepotešil, keby si ho vyrušovala v zaslúženého odpočinku takýmito triviálnymi otázkami. Budem o tom premýšľať. Poprosím Boha, aby mi pomohol rýchlejšie zostarnúť, aby som to mohla pochopiť. Eva, všimla si, koľko nových vecí si sa dozvedela od Ramsova. A teraz Boh posiela zase mňa a ja ťa tiež mám naučiť niečo nové. Som posol sveta, aby som ťa ešte viac približil poznaniu. Nejako sa mi to nepozdáva. Mala by som už ísť. Dnes je toho na mňa už príveľa. Boh mi to všetko vysvetlí. Čo to nechápeš? Je čas, aby si roztiahla krídla a osamostatnila sa. Boh vie, že si dospela a očakáva od teba viac. Nemôže ťa predsa do nekonečna vodiť za ručičku. Vidíš? Ani teraz to nie je. Tomu neverím. On je so mnou vždy a všade. Kamkoľvek idem. Isté, ale musíš uznať, že váš vzťah sa vyvíja. Očakáva od teba viac. Musíš zobrať zodpovednosť do vlastných rúk a naučiť sa robiť správne rozhodnutia. Prečo by ste vaj inak urobil kráľovna? To znie celkom rozumne. Viem, že nám dôveruje. Veď nás stvoril na svoj obraz. Presne tak. Z tvojho slobodného myslenia bude mať tvoj otec veľkú radosť. Ver mi. Predstav si, ako potešíš Adama, keď mu rozpovieš o novom dobrodružstve, ktoré pre vás Boh v raji pripravil. O áno, Adama vždy tak rád počúva. Už sa neviem dočkať, keď ho znova uvidím a všetko mu rozpoviem. Som presvedčený, že Adamovi toto ovocie zachutí tak, ako žiadne iné. Ako pravý muž dokáže najlepšie oceniť jeho kvality. Nenapadlo ti niekedy, že sa mu museli tie ovocné čúsi už zubovať. Ale toto ovocie ponúka ešte čosi navyše. Múdrosť. Keď Adamovi prinesieš ovocie poznania a múdrosti, bude ťa určite milovať ešte viac. Ako by mohol niekto milovať viac? Pravá láska už predsa nemôže rásť, inak nebola vôbec láskou. Zle si ma pochopil. Chcel som len povedať, že by si sa tak mohla začať viac podobať ženám zo sveta, z ktorého pochádza Ransom. A aké sú ženy v jeho svete? Ty poznáš jeho svet? Jasné, to predsa každý, kto ochutná z toho stromu. Ženy z jeho sveta sú príťažlivé. Vždy siahnu po nových a tajomných veciach, lebo vedia, že sú dobré dávno predtým, ako to pochopia muži. Dokonca nemusia čakať ani na to, aby im to schválil Boh. Naozaj? Jasnačka, na to môžeš zjať jed, teda chcel som povedať, potom sú také krásne, že ich muži milujú o mnoho väčšou láskou, než ako teba miluje Adam. Kto vie, či by ma Adam miloval tak veľmi ako teraz, keby poznal čo len jednu ženu z toho Ransomovho sveta. Mám z toho ťažkú hlavu, celá sa chvejem. Také zvláštne myšlienky rastú v mojej hlave do šírky ako vetvy stromu. Tak poď, Eva. Vezmi svoj osud do vlastných rúk a otrhni. Prestaň! A že kaderník! Nepočúvajte ho! Sú to samé lži! Prečo tak kričíš a prečo hovoríš, keď on ešte nedohovoril? Dávam na pravdu! Skákať do reči vôbec nie je slušné. A už vôbec nie vtedy, keď hovorí kráľovna. Nepočúvajte ho. Je to zloduch, klamár, nepriateľ. Tento kade.
veci sme ešte stále nerozumeli. Kde je Adam? Neviem, nepodarilo sa mi ho nikde nájsť. Ale radím vám dobre, od tohto tu sa musíte úplne... Pokoj, kráľov. Všetko ti vysvetlím. On nechce. On je sebec. On chce práve, že si to poznanie nechať len pre seba. On si to ovocie chce nechať len pre seba, to je sebecké. To by som od teba vôbec nečakal. No ale toto je hrozné. Odíďte, kým je čas, inak to budete ľutovať. A ideme ešte raz. Pozdravujem. Tak, všetko je v poriadku, všetko je fajn. Jeho tvár bola taká... Taká plná strachu. No, tak, Evi, je čas, aby si zobrala trošku veci do vlastných rúk. Dokedy máš čakať len na Adama? Pozri sa, to ovocie čaká len na teba. Je úplne nasiaknuté Božou múdrosťou. Poď, poď, otrhni. Poď, tak, to je ono. Poď. Zober si. Tak. Nie, to by som však porušila Boží príkaza. Neposlušnosť znamená kráčať do ničoty. To nie je neposlušnosť. Je to len nový prístup k ovociu, ktoré ťa ako kráľovnej zveril. Keď ja cítim taký nepokoj vo svojom srdci, ako keby ma opúšťala Božia prítomnosť. Eva, čo to nechápeš? Že Boh ťa schválne vystavil tejto skúške, aby sa uistil, že si správne pochopila jeho učenie. On nechce, aby si do nekonečna bola závislá len na jeho príkazoch a zákazoch. Ale ako to máš svojmu stvoreniu povedať? Ty mi sa to všetko prezradilo, nechápeš? Ako si má byť to stvorenie isté, že to je len skúška? Eva, vypočujte ma, prosím. Je to o mnoho, čo vám tento zloduch zamlčal. Ako budete naďalej počúvať, len veľmi ťažko budete počuť Boží hlas. A to sa nesmie stať. Ako budete naďalej počúvať, tak tento raj sa zmení na nepoznanie. Ľudia sa zmenia na nepoznanie. Svet bude plný chorób, strachu a smrti. Možno tým slovám teraz nerozumiete, ale verte mi, je to strašnejšie, než si dokážete predstaviť. Zvláštne, že to hovoríš práve ty. Prečo piješ svoju manželku? Mám pokračovať? Áno? A čo je toto? Ty alkoholiček. Pokrytec! Najprv si vyber brvno z vlastného oka, a potom vidíš špinku v iných očiach. Tvoje! Tak, Evi. Všetko je tvoje. Idem, poď. Zoberieme si ovocičko, bude všetko. Nie, ja už mám toho všetkého dosť! Eva! Idem za Adamom, nech mi to vysvetlí! Eva, poď, neboj sa, kľud, všetko ti vysvetlím ja, neboj sa. To ovocie čaká len na teba. Ty máš urobiť to rozhodnutie. Nemáš čakať do nekonečna len na Adama. Pozeraj sa, to ovocie úplne nasiaknuté Božou múdrosťou. Ale keď ty nechceš, keď ty to ovocie nechceš, dobre, tak ja ho zničím, dobre. Ja to ovocie zničím, keď ty si nevieš vážiť Božie dary. Nie, to nerob, nenič ho. Dobre, tak ho nezničím. Dobre, kľúhe, v pohode, fajn, no. Počkaj, neboj sa. Nejaká si celá roztrapatená, poď sem. Ja som ti ešte zabudol niečo ukázať. Poď sem. Sadni si tak. Upokoj sa, uvoľni sa. Tak. Som ti ešte zabudol ukázať, že aká si krásna. Pozeraj. Čo to je? To je zrkadlo. Zrkadlo? Na čo to je? Môže sa v ňom vidieť. Ale nie. To je hlúposť. Aj keby sa otočila oči dovnútra, tak by som videla iba tmu. Tak sa doňho pozri. Pozri sa. Tak. Pozri sa dovnútra. Takto. Čo to? To som ja, alebo druhá Eva? Dúfam, že sa tá druhá Eva nebude viacej páčiť Adamovi. Neboj sa. To si ty. Len ty, krásavica. A počkaj, ešte to trošku vylepšíme. Tak, to sa ti bude páčiť. To majú ženy radi. Tak. Naozaj, tak to vyzerá. Tak, si nádherná. A ešte vyskúšaj toto. Neboj sa, budem ťa viesť. Tak. Čo to je? Poď. Tak, cítiš to? Vieš, kam to patrí, nemáš? To je on. Si šikovná. Tak. Výborné. Tak. To je on. Pozri sa, aká si krásna. Vidíš to, ako ti to pristane? Si nádherná.
Vieš čo si? Vieš čo si? Si bohyňa. Si bohyňa. Si nádherná. Si krásna. Si krásna. Páči sa sebe? Si krásna? Si krásna? Si krásna? Si krásna? Si krásna. Si krásna. Si krásna. Si krásna. Si krásna. Si krásna. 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 Kam si to zašla? Adam. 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 Ja som sa len chvíľočku ešte zdržala, ale pozri, nič sa mi nestalo. Možno to nie je až také nebezpečné, ako sme si mysleli. Adam. Adam. Ako vyzerám? Ako vyzerám? Prosím? No, som krajšia. Ja neviem, čo je to krajšia. On nevie. On nevie to, ne, on nevie, čo je byť krajšia. A možno ťa už vôbec nemiluje. Vravela si, že pravá láska už nemôže viac rásť. A on nevie. Ja mám milióny zvierat. To všetko musí pomenovať. Ale keby si si otrhla trošku z toho ovocia a ochutnala by si ho, on by túžil po tebe ešte viac. Chcel by ťa úplne. A potom by si dala aj jemu. A boli by ste si v tejto túžbe úplne rovní. Presne tak, ako vám to Boh na počiatku povedal. No nemýlim sa. Tak poď, poďte. Chcel som len povedať, že to ovocie som už jedol. A je to ten najväčší humus, aký existuje. Prosím, verte mi. S ním sa už nebudeme ani len zapovievať. Tu si chlastia, pite! Poďte, ideme, no. Dos! Je to moja žena. A ja tu rozhodujem. Aké je to druhé ovocie? To najlepšie z najlepšieho. To najchutnejšie z najchutnejšieho. To najšťavnatejšie z najšťavnatejšieho. A čaká to len na vás. Je to pripravené tu v raji len pre vás. Poď. Tak. No, no, Evi, tak. Ešte kúsok. Ešte kúsok. Poď. Poď, ešte kúsoček. Tak. Ešte. Odtaj. Ale ja viem. Toto je poznanie zla. Len si ho užite. Ja tiež. Ako keby som mal horiť celé vnútro. To nie je len pocit. Práve ste zomreli vo svojom vnútri. Vráťme to ovocie späť. Ja už vám nechcem. Mizerný človečík. A že vraj. Koruna tvorstva. To už nejde. Moje pavučinky sú pevné. Toto je moja najväčšia korisť. Akože nejde? Eva, prečo si mi dala to ovocie? To nie ja! To on! A sme presne tam, kde sme chceli byť. V hriechu. A čo ty? Čo ty moje tu? Páči sa ti to? Hej? Páči sa ti to? Alebo by si sa trošku už potrebovala trošičku napiť asi, že? Trošilinku, že moje? Tak. No. A teraz by som chcel, aby sme si jednu vec ujasnili aj s tebou tam. Že teraz! Že teraz, že od teraz, už budete počúvať iba mňa. Počujete? Už iba mňa!
prosím ťa, pochop ma. Ja potrebujem byť nejaký čas sama. Ransom, modlím sa, aby sa ti otvorili oči. Aby si konečne prestal s tým alkoholovým šialenstvom. Viem, že to pre teba nebude ľahké. Ransom, ale Boh ti môže pomôcť. Jeho láska je bezhraničná. Boh musel poslať svojho syna na svet, aby zomrel na miesto nás. Aby sme sa my mohli znovu dostať do raja. Ransom, do raja. Budeme stať. Čakám na teba. Tvoja Sofia. Ďakujeme.